ja som začal vnímať nejaké inštitucionálne zázemie menšinových politík na Slovensku v roku 2010. Začal som to vnímať hneď s takým trošku negatívnym pocitom, lebo vtedy sa vytvoril veľmi silný úrad podpredsedu vlády pre národnostné menšiny a ľudské práva. Ale dajak sa tam nedostal úrad splnomocnenca, ale ten úrad dostal ako osobitný úrad a trošku pod iným vedením. A vtedy som začal rozmýšľať, že či toto je naozaj potrebné a či toto je naozaj užitočné. A sú argumenty v prospech aj v neprospech. To znamená, že áno, máme na Slovensku aj v súčasnosti splnomocnenca pre národnostné menšiny. Túto pozíciu zastáva už, myslím si, že 6 rokov László Bukovský a rieši veci ako menšinová kultúra, menšinové jazyky a podobné záležitosti. A toto je služba, ktorú potrebujú aj rómske komunity, aj rómska komunita. Čiže je to úplne oprávnené, že pán Bukovský okrem tých 12 ďalších menšín rieši aj rómske komunity z tohto hľadiska. Ale keď sa pozrieme špecificky na rómske komunity na Slovensku, tak predsa cítime, že je tam aj iný problém a je tam ten sociálny rozmer. A ten sociálny rozmer nehrá žiadnu rolu pre tých Rómov, ktorí žijú integrovane. Že tí nepotrebujú extra úrad, potrebujú to ľudia, ktorí žijú v deprivácii, v chudobe, v marginalizovaných rómskych komunitách. A myslím si, že aj meno toho úradu, že úrad pre rómske komunity, úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity, vyjadruje presne to, že toto nie je úrad, ktorý rieši jedného špecifického Róma, nie je to úrad pre každého Róma, nie je to úrad pre rómskú národnosť, je to úrad pre riešenie problémov komunít. To znamená, že tých lokalít, kde je naozaj, kde sú sociálne problémy, kde sú ekonomické problémy, kde je chudoba. Čiže vtedy som mal taký pocit, že je škoda, že aj keď existuje takýto úrad, tak je odčlenený od ostatných menšín a rieši sa to úplne osobitne aj pod iným riadením. A takýto pocit som mal aj v ďalších rokoch. Ja som začal moju terénnu prácu robiť na Slovensku na Gemery v okrese Rimavská Sobota, okres Revúca Lučenec, no a tam ten úrad bol v princípe z môjho pohľadu neviditeľný. Poznal som zo pár dobrých ľudí, ktorí tam pracovali a dokonca potom som mal tú česť, že sme boli kolegovia, aj keď som bol splnomocnenec, ale v celku som mal taký pocit, že málo z toho úradu vidia priamo ľudia na mieste. Ja nechápal som, že prečo je to, ale chápal som, že asi to treba robiť inak. A v roku 2014-15, keď sme začali formovať program strany Most Híd na ďalšie obdobie, ten program sa volal Občianska vízia, ja som bol redaktorom toho celého programu, tak som si zobral na seba dve časti z toho programu a to bol program pre maďarskú národnostnú menšinu a program pre rómskú národnostnú menšinu, alebo rómske komunity. A vtedy som spolu s odborníkmi naformuloval, že čo by boli tie základné kroky, ktoré by boli teda potrebné k tomu, aby sme sa posunuli z jedného bodu na ten druhý bod. Ináč ten dokument je stále verejne dostupný. Niektoré veci by som teraz už inak prioritizoval, ale sú tam aj základy toho, čo som potom začal realizovať. No a keďže v roku 2016 sa strana Most dostala do vlády, tak sme sa snažili obsadiť také pozície, ktoré majú niečo s menšinami. To znamená, že nechcem ísť do detailov, ale chceli sme mať nejaký vplyv na ministerstve školstva, lebo je tam menšinové školstvo, na ministerstve kultúry, možno niečo s regionálnym rozvojom, určite splnomocnenca pre národnostné menšiny. No a potom akože bola diskusia, že kto iný, ak nie my, splnomocnenca pre rómske komunity. A samozrejme tým pádom, že som vypracoval program Mostu v tejto oblasti, tak bol som oslovený a musím povedať, že chvíľku som nad tým nespal, že či na to mám alebo nemám, ale tak potom napokon som sa rozhodol, že budem tomu čeliť a budem čeliť tejto výzve. Keď som nastúpil na úrad, tak hneď som musel čeliť vlne kritiky, že teda čo tam robí mladý gáčo Maďar proste na tom úrade, že určite som prišiel rozkrádať eurofondy v prospech Bélu Bugára. A to nebola pravda, ako tí, ktorí ma poznajú, tak vedia, že nenosím ani Rolexky, ani žiadne excesy nemám a bohužiaľ sa na mňa nelepia peniaze. Išiel som tam, lebo som chcel robiť dobré veci a nešiel som tam sám, ale
Mal som dobrých kolegov, nie jeden z nich z rómskych komunít, ktorí od začiatku so mnou pracovali. Pomenoval by som určite Štefana Vavreka, Pištu Vavreka, ktorý sa neskôr stal poslancom Národnej rady. My sme s Pištom vždy taká úderka, že veci robíme spolu. To znamená, že niekedy on je vyššie, niekedy som ja vyššie. V tomto prípade sme sa takto rozhodli. Už aj z toho dôvodu, že on bol kandidát na poslanca, tak sa očakávalo, že možno, že sa dostane do parlamentu. On prišiel ku mne pracovať, predtým bol starosta obce Rimavská Seč a ja som to vnímal, že to ideme robiť spolu. No a úrad som prebral po Petrovi Polákovi. S niektorými vecami som jednoducho nevedel súhlasiť. Iné veci, ktoré sa mi páčili, tak som sa snažil tam zachovať kontinuitu. To znamená, že nemyslím si, že najlepší prístup v prípade akéhokoľvek štátneho úradníka je prísť na úrad povedať, že tabula rasa, ideme odznova. A v prípade teda riešenia otázok rómskych komunít je to priam akože nebezpečné a škodlivé. Do zátvorky taká poznámka, že je to horúce kreslo, lebo tým, že som napokon bol 4 roky v tejto pozícii, tak som bol druhý najdlhšie slúžiaci splnomocnenec v histórii tejto pozície. Najdlhšie slúžila pani Klára Orgovánová, ktorá bola počas Dzurindových vlád. Bola, myslím si, že necelých 6 rokov alebo niečo okolo toho. A tým, že som vyplnil 4-ročný mandát, tak som druhý najdlhšie slúžiaci, čo je katastrofa. Hej. Zároveň to znamenalo, že tým, že som mal 4 roky, tak som sa mohol sústrediť na moje priority a ja som hneď dal základné priority môjho fungovania. A možno, že na rozdiel od niektorých mojich predchodcov, tak som sa viac sústredil aj na legislatívnu oblasť. A viac som sa sústredil aj na rozvoj regionálnych kapacít. Čiže moje fungovanie, moja ambícia bola rozvíjať ten úrad v 3 smeroch. Chcel som, aby ten úrad bol aktívny ako úrad. Ja viem, že to znie tak nudne, ale úrad má fungovať ako štandardná časť štátnej správy, aby ten úrad brali vážne, aby splnomocnenec, keď chodí na rokovania, tak niekto aj s tým splnomocnencom baviť chcel. Napokon v tejto oblasti som dosiahol podľa mňa celkom veľa. To znamená, že prechádzali legislatívne úpravy, ktoré boli nadizajnované našim úradom. Dajme tomu extrémne dôležitý zákon o povinnej predškolskej dochádzke, čo sme schválili v roku 2019, ale boli sme aj pri iných legislatívnych veciach, ako pri zrode fondu na podporu kultúry národnostných menšín, pri zákone o osobných bankrotoch, pozemkové úpravy. Jednoducho sme boli veľmi úspešní v rokovaniach s ostatnými ministerstvami a ja som mal tu možnosť začať chodiť aj na rokovania vlády, minimálne na výjazdové rokovania, ale aj potom, čím si myslím, že som splnil úlohu splnomocnenca, ktorý má koordinovať vládne politiky v tejto oblasti, čo hovorím ešte raz, niektorí moji predchodcovia nechceli alebo nevedeli robiť. Druhá vec je, to som už avizoval, posilnenie regionálnych štruktúr. Keď som odovzdal ten úrad, tak sme mali, ja si myslím, že 4-krát toľko ľudí v regiónoch, ako keď som to prebral. Keď som to prebral, tak to bolo okolo, nechcem klamať, ale myslím si, že 14, a keď som to odovzdal, tak to bolo vyše 50. A otvoril som nové regionálne kancelárie v mestách, kde to predtým nebolo, lebo ja som teda mal ten pocit, že nechcem mať kvantum ľudí v Bratislave prisediacich, česť ich práci. Chcem mať ľudí priamo v regiónoch. A ono sa ukázalo, že to nebol zlý zámer, lebo v regiónoch Slovenska máme ľudí, ktorí by boli schopní robiť pozície v štátnej správe, no nie sú ochotní alebo schopní ísť do Bratislavy. Napríklad som hľadal také ženy, ktoré mali vhodné kvalifikácie, ale kvôli mužom ostali žiť na východnom Slovensku a radi by nastúpili na úrad. Takéto ženy sme našli vo väčšom počte, aj nastupovali na úrad a myslím si, že boli veľmi úspešné. Tiež som vytvoril pozíciu v Nitre, kde nastúpila špecialistka na styky s oľašskými komunitami Ivana Šusterová, lebo predtým sa týmto komunitám špecificky nevenovalo, čomu nechápem, lebo oľašské komunity, však toto asi nemusím povedať, ale sú tak
rôzne, alebo také iné v porovnaní s ostatnými rómskymi komunitami, že to je ako keby sme povedali Maďarovi, že má proste brať Slováka ako úplne rovnaké, ako on je. Sú to iné národnosti, proste sú to iné jazyky, iné kultúry. Myslím si, že vzdialenosť, aby som to dokreslil medzi Slovákom a Maďarom, je oveľa menšia ako medzi olašským Rómom a karpatským, neolašským Rómom, Romungrom. Čiže vytvorili sme špecifickú pozíciu na toto. Posilnili sme regióny. No a povedal som, že 3 piliere, tretí pilier samozrejme projekty. Projekty je niečo, čo úrad splnomocnenca robí, aj musí robiť, lebo je to záväzok Slovenska smerom k európskym partnerom. A keď som prevzal úrad v apríli 2016, tak akurát stáli všetky projekty, aj terénna sociálna práca, aj komunitné centrá, aj pozemkové pre všetko jednoducho. A keď som to odovzdával, tak som zabezpečil, že terénna sociálna práca, aj komunitné centrá bežia úplne že súvislo, bez prestávky, čo sa prvýkrát podarilo niekomu spraviť, a odovzdal som to so stavom 1400 ľudí v miestnych občianskych poriadkových službách. Bohužiaľ vidíme, nechcem ísť do nejakej hlbšej kritiky, že toto sa nepodarí zatiaľ zachovať. Čiže toto boli moje 3 také hlavné piliere. Nehovorím, že všetko som dosiahol, čo som chcel, ale myslím si, že som to dosiahol celkom dosť spolu s kolegami. Ja si dobre pamätám, keď Miro Polák, ktorý bol tiež splnomocnenec ešte pred Petrom Polákom, povedal na otázku ohľadom teda niečo na jeho osobu, že nikto nie je bezchybný. Tak žiadny splnomocnenec nie je bez chyby. Ja mám taký pocit, a toto som hovoril už aj keď som bol splnomocnenec, že splnomocnenec nemusí byť až taký múdry, ako by mal byť úspešný. To znamená, že byť najmúdrejšia osoba v miestnosti je super pocit, a potom odísť a nemať z toho žiadny hmatateľný výsledok je strašne zlý pocit. Radšej treba proste pestovať v sebe pochopenie preto, že ako sa tie zmeny môžu narodiť. Hej. Čo sa týka legislatívnych zmien, čo sa týka tejto oblasti, jednoducho tá politická schopnosť vyrokovať je úplne že najdôležitejšia. Čo sa týka ostatných činností úradu, potrebuje to dobrého manažéra. Predsa je to úrad, v mojich časoch to bolo, že 80 ľudí, 90 ľudí, teraz je to ešte viac. Je to obrovská organizácia. Keď niekto nemá manažérske schopnosti, tak pri takejto organizácii už nevie, že čo všetci robia, a tí ľudia nevedia, že čo od nich chce ten splnomocnenec. Takže oveľa menšie organizácie fungujú dysfunkčne, 100 ľudí riadiť to nie je žiadna sranda, to nemôže robiť kdokoľvek. Musí to byť človek s citom pre ľudské vzťahy, musí vedieť komunikovať so zamestnancami, nemôže tam proste rozduchávať vášne, lebo potom poodchádzajú zamestnanci, ktorí by tam mali byť. A tretia vec je, že predsa je potrebná aj silná vízia. A nie je čas na úrade si vypracovať nejakú víziu. Tam ten človek musí ísť tým, že musí vedieť, že čo chce od prvého dňa do toho bušiť, a potom už nastupujú tie ostatné schopnosti ako manažérske a pragmatické nejaké politické schopnosti. Čiže toto si myslím. Mať víziu, vedieť vyrokovať a byť dobrý manažér. Keď som nastúpil v roku 2016, tak som bol jasný politický nominant. To znamená, že ani sme nezatajovali, že tam ma nominuje strana Most Híd, a neskôršie som sa stal aj podpredsedom tejto strany a začal som teda aktívnejšie vystupovať aj v politickej sfére. Mám taký pocit, že keď splnomocnenec nemá politické zázemie, tak dosiahne strašne málo. Že splnomocnenec nie je ako štandardné pracovné pozície. To znamená, že štandardná pracovná pozícia má definovať, že čo má robiť, kto je jeho šéf a kto kontroluje, čo robí. Ja keď som nastúpil na úrad, tak som teda konštatoval, že síce mám formálne nad sebou ministra vnútra, ale ten asi to veľmi riešiť nebude, i keď teda musím povedať, že bol to Robert Kaliňák najprv, potom Denisa Saková, že sme mali veľmi normálne pracovné vzťahy, ale nevnímali tak, že toto by bola ich téma, hej? Že riešili iba administratívnu časť tejto témy. Nikto mi nehovorí, že čo mám robiť, skôr ja som hovoril vláde, čo by oni mali robiť, a už vonkoncom nikto nekontroloval to, že či som urobil, čo teda som robiť evidentne mal. To znamená, že keď tam pôjde človek, ktorý nemá za sebou politickú podporu, tak to znamená, že ten človek bude ignorovaný. Ministerstva nemajú žiadnu vnútornú motiváciu robiť to, čo im hovorí človek bez politickej podpory, že splnomocnenec v takom prípade môže akurát tak prosíkať, navrhnúť, ale určite nevie
vyviesť politický tlak na partnerov. A ja som niekoľkokrát použil, a ja sa za to nehambím, politické metódy na to, aby prešlo to, čo som chcel. Neviem, či by som sa mal hanbiť, neviem, prečo som to takto povedal, lebo politika je občas vnímaná, aj tak otázka smerovala k tomu, že neviem, že či je ten úrad nejak poškodený tou politikou, no vôbec nie je. Keď úrad je apolitický, tak nikto to neberie vážne. Keď splnomocnenec má za sebou koaličnú stranu, ideálne aj silnú koaličnú stranu, no tak môže povedať, že áno, nechcete toto, tak dobre, tak si pozriete, či my budeme hlasovať za toto. A hneď proste tá diskusia je taká trošku svižnejšia. Čiže ja si myslím, že to bolo v prospech a minimálne tie najviac výrazné úspechy, ktoré sme vedeli na tom úrade nejak dosiahnuť, vrátane povinnej predškolskej dochádzky, by sa mi nikdy nedarilo spraviť, keby som nemal tú politickú podporu. Povinná predškolská dochádzka je presne niečo, o čom sa bavilo dekády. Hej, že principiálne odtedy, keď sa to zrušilo v 90. rokoch, odtedy sa hovorí o tom, že by sa to malo zaviesť. Všetci to dávali na prvé body, že áno, zavedieme školky, je to super, fantastické, ideme na to. No a potom som dorazil na úrad a všimol som si, že nikto to reálne nechce robiť. A tí, ktorí teda so mnou boli na tom úrade, alebo kto videl nejaký rozhovor so mnou od začiatku, tak ja som nastúpil asi myslím, že 6. apríla 2016 a myslím si, že 6. apríla 2016 som prvýkrát povedal, že povinná predškolská dochádzka. Povedal som to v máji, povedal som to v júni, o jún ďalej, o ďalší jún ďalej, kým to v roku 2019 po obrovských tlakoch z mojej strany na všelikoho v tej vláde to napokon prešlo. Toto bez politiky by nikdy sa nepodarilo. Ja som mal veľa nápadov, že čo by sa ešte dalo spraviť aj v oblasti školstva, aj v oblasti zamestnanosti, rôzne veci, ale veľmi rýchlo som pochopil, že viem z mojej pozície presadiť tak 1, 2, 3 dobré nápady za celé obdobie a musel som prioritizovať. Totižto všetky politické strany na Slovensku, myslím si, že bez výnimky, sú zamerané na to, že ako získať hlasy ich voličov. A rómske komunity takmer nikto nepovažuje za svojich vlastných voličov, česť výnimkám, i keď neviem, či je úplne česť, ale nepovažujú to za dobrú voličskú skupinu. Naopak, tých, ktorí nemajú radi opatrenia v prospech Rómov, považujú za veľmi dobrú voličskú skupinu. Trošku podľa mňa podceňujúc ľudí na vidieku si myslia, že dedinským babkám sa bude viac páčiť, keď poviem, že no sa to rozbila ako cigánska hračka, alebo že proste poslankyňa má v mene, že klame a podobné veci, že to sa viac bude páčiť tým voličom ako to, že urobím niečo v prospech rómskej komunity. A to platilo aj na našich koaličných partnerov, to platilo mimochodom aj na predsedníctvo mojej vlastnej strany a to platilo aj na súčasnú vládu a všetky predošlé vlády. Mám ale tú výhodu, že na konci dňa som veľa z tých vecí, čo chcel, tak som to presadil. A čiže nemôžem hovoriť zlé slovo na našich partnerov v tom slova zmysle, že napokon tie veci prechádzali. A čo sa týkalo povinnej predškolskej dochádzky, tak tam podľa dohody to predložila jedna poslankyňa za SNS, jeden poslanec, bohužiaľ už nežije, Ľubo Petrák, a jeden poslanec za Most, Peter Vreš, ktorý tiež mimochodom už teraz nežije. To boli veľké straty pre slovenskú politiku. Išlo o dvoch veľmi dobrých, kvalitných poslancov v oblasti školstva. Čiže všetky koaličné strany museli súhlasiť a dokonca aj silne pracovali na tých zákonoch. Čiže na jednej strane trvalo mi to veľmi dlho, kým som presadil, čo som chcel. Bolo to kvôli tomu, že báli sa tie vlády verejnej mienky alebo tie strany a napokon sa to spraviť dalo. Keby som tu sedel s tým, že som to nepresadil, možno, že by som použil úplne iné výrazy, ale tak akože úspech sa vysvetľuje ľahšie a úspech sa vysvetľuje proste s väčšou mierou pochopenia pre ostatných ako neúspech. Musím povedať, že keď si robím odpočet tých jednotlivých oblastí, že kde sa darilo a kde sa menej darilo, tak pozemky vždy rátam medzi úspechy. A to je kvôli tomu, lebo v roku 2017 prešla novelizácia zákona o pozemkových úpravách, kde sme doslova vytvorili nástroj na vysporiadanie pozemkov pod rómskymi komunitami jednoduchými pozemkovými úpravami. A potom sme na to nasadili geodetov, ktorí začali chodiť po obciach
a jednoducho zistiť, že aký je skutkový stav a ten projekt stále beží. A myslím si, že dokonca, že to je dobrý príklad, že tej práce, ktorá presahuje volebné obdobia alebo obdobia splnomocnencov, lebo tento zámer sa dostal do programu úradu ešte pred môjim príchodom, čiže počas pôsobenia Petra Poláka. Za moju éru sa vytvoril k tomu zákon a rozbehli sme projekt a teda keď pán Božko dá, tak za éry súčasnej splnomocnenkyne alebo možno, že počas nejakej ďalšej éry sa to dokončí. Čiže toto je neprerušená agenda, ale myslím si, že tým, že sme urobili zákon o pozemkových úpravách, sme urobili obrovský kus práce. Mám taký pocit, že závisí od toho, že čo považujeme za osadu, že možno, že tretinu osadu už aj máme vysporiadanú, ale keď narážate na to, že čo s tými osadami, ktoré už teraz nie sú vysporiadané, tak veľmi to závisí od jednotlivých obcí. Že máme situácie, kde maličko chýba k tomu, aby sa vysporiadali pozemky. Máme tam kvantifikovateľný počet súkromných vlastníkov alebo štátnych vlastníkov, s ktorými sa treba dohodnúť. Samozrejme neviem, že ako to v súčasnosti stojí, ale očakávam, že niekoľko desiatok úspešných vysporiadaní pod osadami v nasledujúcich rokoch, lebo sú tam všetky podmienky. A potom sa dostaneme k tým komplikovanejším situáciám, kde to bude veľmi, veľmi ťažké, ak vôbec možné. Typické príklady sú osady na rozhraní katastrov. To je akože bez toho, aby sme začali riešiť katastrálne rozdelenie obcí, tak to nepôjde. Alebo osady, ktoré sú v chránených prírodných rezerváciách. Opäť už som použil meno obce Koláčkov, tak si to ešte raz dovolím. Ale aj iné príklady ako Jasov, kde nie je priestor, kam posunúť proste ďalej tú rómskú komunitu, Kozárovce, kde nevieme ako s tým ďalej. Čiže myslím si, že niektoré rómske komunity ostanú nevysporiadané ešte veľmi, veľmi dlho. Pričom tie, ktoré sú ľahšie riešiteľné, tak tie by mali byť vysporiadané čoskoro. Neviem kvantifikovať odpoveď na túto otázku, že koľko to bude, či to bude tretina, ale myslím si, že minimálne to, čo sa dá spraviť, a nebude to malý počet obcí, nebude to, že 3 obce, to sa spraví podľa mňa pomerne rýchlo. Čo by bolo celkom fajn, keby sme nevytvárali ďalšie ilegálne pozemkové stavy v súčasnosti. Ja teraz nemyslím na to, že sa vytvárajú nové osady, lebo tých počet je pomerne maličké a sú to maličké osady, že zo dňa na deň sa nevytvorí nová veľká osada niekde na Slovensku, to sa nekoná, ale slovenské dedičské právo je tak nastavené, že sa nám pozemky drobia aj počas tohto rozhovoru, aj zajtra, aj pozajtra. Nie je jeden dedič, ale každý dedí a tým pádom akože môj otec je vlastníkom proste nejakých 2-metrových pozemkov niekde v lese pri Gabčíkove, na čo nám je to dobré. A keď sa to takto drobí ďalej, tak čím ďalej o to ťažšiu prácu majú tí, ktorí chcú tie pozemky pospájať. Ešte horšie, tie pozemky, ktoré už sú teraz pozliepané, tak môžu náhle sa rozdeliť medzi ďalšími dedičmi. Čiže ja si myslím, že treba prejsť na inú formu pozemkového práva a nedrobiť ďalej tieto pozemky. Ja som videl, keď sme spravili výkresy pod rôznymi osadami, geodeti, keď to spravili, tak videli sme osady, kde sú tisícky vlastníkov. Čo tak spraví proste osoba s takým malým pozemkom. A samozrejme, keď tá osoba zomrie a má 4 deti, tak ešte sa to bude deliť ďalej, že to je priam neriešiteľné. Čiže toto nám bude robiť obrovské paseky a budú nám robiť paseky veci ako urbárske pôdy a bývalé urbárske pôdy a chránené územia a železničné nejaké ochranné pásma. Čiže už veľmi dlho odpovedám na veľmi ľahkú otázku. Tam, kde sa to bude dať, lebo nie sú paseky, sa to vysporiadá rýchlo a inde myslím si, že ani sa nedožijeme dlho, že by sa to vysporiadalo. Akurát dnes som mal diskusiu s jedným pánom starostom, ktorý veľmi šikovný starosta, motivovaný starosta, dobre robí, ale o ničom inom sme sa nebavili ako o byrokratických prekážkach. O tom, že koľko na Slovensku trvá verejné obstarávanie akékoľvek služby alebo vybudovanie niečoho. Tak teraz najnovší problém je, že išli hore ceny stavebných materiálov a to, čo už je vysúťažené, tak tie peniaze nestačia. Tak vyresetuje sa proces a ideme o 5 roky to riešiť. Keď, nedaj Bože, niečo sa stane na nejakom príslušnom úrade, tak lehota buď je alebo nie je, ale sa to ťahá roky. Peniaze nám vôbec nepomôžu, ak neprídu do pripraveného prostredia. Že najprv to legislatívne prostredie musí byť funkčné
Najprv to musí byť pripravené, až tedy vieme peniaze zmysluplne využiť. Opäť je to moja taká téma, čiže opäť sa k tomu vrátim. Na Slovensku sme skôr mali projekt na budovanie škôlok ako povinnosť obcí mať škôlky a mať povinnú predškolskú dochádzku. Čiže v prvých rokoch tých projektov, keď ešte ten zákon nebol na svete, tak sa nám nehlásili obce, lebo na čo, hej? A ja som začal robiť turné po regiónoch a hovoril som im, že verte mi, príde to, hej, že príde to, lebo toto je niečo, čo spravím. A niektorí mi uverili a začali sa hlásiť. A niektorí sa začali hlásiť do projektov iba vtedy, keď ten zákon už vyzerá byť akože že neodbytný. Keď nemáme pripravené prostredie, keď zákony nehrajú v náš prospech, keď byrokracia je absolútne silná, tak akože môžeme liať do systému koľkokoľvek peňazí, nebude to mať žiadny efekt. To, čo na Slovensku chýba v integračnej téme, nie sú peniaze, sú dobré zákony a dobrí ľudia na dobrých miestach. Preto mi príde občas pofiderné, keď sa hovorí o tom, že koľko peňazí je k dispozícii, alebo koľko sme pripravili, alebo koľko sme už míňali. No OK, áno, je to veľa peňazí, je to kvapka do rozpočtu Slovenskej republiky mimochodom, ale keď nevieme tie peniaze dať na správne miesto, tak nám nepomôžu. A mimochodom, akože, že sa hovorí o tom, že koľko peňazí na Rómov, tak koľko peňazí ide v tejto krajine na ostatných občanov. Že keď prerátam tie peniaze, ktoré boli špecificky alokované na rómske komunity v tomto 7-ročnom období, tak vychádza to nejakých neviem koľko, málo 100 eur na jednu osobu na jeden rok. Že to je maličké peniaze. Oveľa väčšie peniaze sú v slovenskom rozpočte, oveľa väčšie peniaze sú v iných fondoch, čo používa Slovensko na všeobecne na svojich občanov. Toto nejak nikto nerieši. Nikto nevie, že koľko má rozpočet Slovenská republika na rok, ale rovnakí ľudia absolútne múdrujú o tom, že koľko 10 miliónov eur išlo do rómskej témy. Niektorým ľuďom 100 000 eur príde ako obrovský peňaz, akože dobre, keby som to ja mal vyplatiť, tak zbankrotujem, ale pre štát to nie sú veľké peniaze, ale počúvame, že ďalší predražený rómsky projekt. A moja obľúbená taká otázka je, že prečo máme splnomocnenca pre rómske komunity a prečo nemáme splnomocnenca pre ostatných. A na to mám takú provokačnú odpoveď. No my predsa máme splnomocnenca pre nerómov v tejto republike. Volá sa premiér Slovenskej republiky. Ten je splnomocnencom pre všetkých v tejto republike. A to, že existuje nejaký chudák, tak teraz seba som nazval chudáka, nie ostatných splnomocnencov, ktorý rieši ešte k tomu špecificky aj rómske komunity, tak to je iba dodatočne k tomu, ale neverím, že v tejto krajine by sa nikto nestaral o Rómov. Ľudský faktor je extrémne dôležitý pri integračných otázkach a naozaj je to tak, že prepáčte mi, ale jeden blbec vie nám celý proces zastaviť. A blbec sa niekedy nájde na obecnom úrade, niekedy sa nájde v škole a niekedy sa nájde v rómskej komunite. Že blbci sú bohužiaľ všade prítomní, aj na Slovensku, aj všade inde na svete. A mne sa nepáči, keď reakcia na blbca, aby som týchto ľudí takto nazval, je, že dobre, keď je tam blbec, nejdeme to riešiť. Ľudia, ktorí v regiónoch ma poznajú, vedia, že ešte neexistoval taký človek, s ktorým by som to neskúsil aspoň 7-krát. A potom aj 8-krát. Že jednoducho, keď je starosta obce ten človek, tak ja ho neviem obísť. Máme obecnú samosprávu. Starosta nevie úplne fungovať bez štátu, ale ani štát bez starostu. Hej. V tom momente môžeme iba sa snažiť o presvedčenie toho človeka a keď naozaj sa nedá, tak môžeme sa iba možno, že aj sa snažiť alebo dúfať minimálne v to, že toho človeka vymenia. Ale odchádzať z lokality kvôli tomu, že s niekým sa nedá pracovať, príde pomerne lacné, napriek tomu, že niekedy akože potom naozaj iná odpoveď nie je. Čiže ja to skúšam a skúšam a skúšam. Občas to vyjde, občas to nevyjde. Ešte mám takú tendenciu, že keď mi niekto veľmi dlho proste kazí život a kazí riešenie a potom sa to nejak podarí, tak o to viac toho človeka mám rád a poviem mu alebo jej, že vidíš, bol si proti, bola si proti, ale napokon nám to spolu vyšlo. Čiže akože ani sa nesnažím o to, aby ten človek potom sa cítil zle, že prečo ja som bol proti, ja som rád za každého jedného človeka, ktorý sa potom dostane na správny smer. Že keď to vnímame z oblasti ľudských vzťahov, že čo si kto zaslúži, nemám záujem, hľadám výsledky, tak som robil vždy ako splnomocnenec. Nechcem byť
priateľ starostov, nechcem byť dokonca priateľ ani miestnej komunity. Ja chcem mať výsledky. A keď musím prejsť cez blbcov, tak cez tých blbcov aj prejdem. Tých sklamaní bolo niekoľko a jedno také väčšie sklamanie bolo pre mňa, že sme nevedeli urobiť viac v oblasti desegregácie školstva. Tam sú úplne jednoznačné veci, ktoré by sa dali spraviť, ktoré sú nadefinované už veľmi, veľmi dlho a stále sa nikomu to nedarí spraviť. Hej, že segment sme z toho urobili nielen s povinnými škôlkami, ale aj s tým, že sme zrušili postupne 0. ročníky, posilnili sme podporu pre deti zo SZP, ale ostalo tam strašne veľa nevyriešených vecí. Napriek tomu, že som od začiatku mal taký pocit, že všetci vieme, že na čom sme a čo potrebujeme robiť, od reformy poradenského systému po iné akože vstupné testy do základných škôl, aby sme nedávali deti do špeciálnych škôl, po reforme celého podporného systému pre deti zo sociálne znevýhodneného prostredia. Proste kvantum vecí, ktoré sme mohli realizovať v oblasti školstva. A mal som taký pocit, že ministri školstva nie vždy toto vnímajú ako prioritu, to znamená integráciu Rómov na úrovni školstva. A bohužiaľ musím konštatovať, že ani súčasná vláda zatiaľ v tejto oblasti neurobila toľko, ako by mohla. Ja evidujem a viem, že ministerstvo školstva je obrovské ministerstvo, obrovské. Je tam veľa problémov. Ono to je vždy, že riešim jednu oblasť a 7 ďalších mi vybuchne, ale dajak nikdy neostane dostatok času na integračné opatrenia. Toto bolo niečo, čo som aj ja vnímal ako zlyhanie. Mohli sme v tejto oblasti robiť viac a preto máme na krku stále teda infringement takzvaný, čo je súdny spor s Európskou úniou kvôli tomu, že segregujeme rómske deti. Mám taký pocit, že úrad bez kompetencií je argument, čo častejšie používajú tí, ktorí akože nevedeli byť úspešní v tej pozícii. Áno, je to úrad so slabými kompetenciami, ale treba z toho vyťažiť, čo je. Jeden taký zaujímavý argument je, že či treba mať osobitné ministerstvo alebo úrad. Tak ja napríklad si myslím, že ministerstvo je veľmi riskantné, lebo vtedy by sa naozaj stalo to, že tá problematika sa odsegreguje od ostatných ministerstiev. Na druhej strane si myslím, že treba mať niekoho vo vláde. Že proste splnomocnenec, keď nechodí do vlády, tak tá problematika nie je dostatočne silne zastúpená. Čiže možno, že riešenie je vytvorenie ministerskej pozície bez portfólia. Tak sa to volá. Proste je to minister bez ministerstva. Je to niekto, kto chodí do vlády, ale zároveň nemá celý aparát pod sebou, aby mohol byť vo vláde, aby mohol predkladať zákony. Ja si myslím, že ten úrad netreba rozpustiť. Som mierne sklamaný tým, že napriek tomu, že úrad prešiel pod úrad vlády, čo je fajn, vôbec sa nezmenili kompetencie. Iba od toho, že budú mať inú hlavičku na papieroch, sa ešte nič nezmení a bola to premrhaná šanca na posilnenie kompetencií. Som mierne sklamaný z toho, že plány sú, aby v budúcnosti už úrad nemá pod sebou terénnu sociálnu prácu a komunitné centrá, lebo pri všetkej úcte k implementačnej agentúre, ktorá teda to by robiť mala, nie je to agentúra, ktorá je primárne zameraná na riešenie integrácie rómskych komunít a môže sa tam nastať proste odčlenenie tohto projektu od reality. Moja najväčšia obava je, že ten úrad sa stane takým bezvýznamným, že jedného dňa to rozpustia a my si to ani nevšimneme. A ja teda budem bojovať za to, aby sa tak nestalo, lebo myslím si, že úrad splnomocnenca ešte chvíľku v tejto republike potrebovať budeme.